Čau Adam. Prišla som na to, ako tie tvoje rozkuskované video z Frapsu dať dokopy. Takže z úlož to si stiahni Windows Movie Maker, odkaz máš dolu v popise, aby si vedel, ktorý presne stiahujem. Stiahnuť, no, toto poznáš. Potom si ho otvor a rozbáš súbor, čo v ňom je. Nainštaluj ho. No, toto by sa ti nemalo, toto sa ti nezobrazí, ale až toto. Áno. Keď sa ti to normálne nainštaluje, tak si to otvor. Volá sa to Windows Movie Maker. (2.6) Okno vyzerá asi takto. Ďalej potrebujeme toto. Áno. Movies. Otvor si súbor, kde sa ukladali tie videá. A Frap môžeš aj rovno zavrieť. Otvor si Windows Movie Maker a jednoducho pretiahni všetky videá sem. Zrejme ti každé video dá do iného adresáta. Tu hore si to prepneš, takže tu bude prvý názov videa. Prvá časť videa a tu dáš sem na prvé miesto. Potom si nájdeš druhú časť videa. Prípadne ak tak si ju pustíš, aby si zistil, ktorá časť to je. A dáš si ju na druhé miesto. A tak ďalej, až kým nebudeš mať všetky časti. Potom, keď tu môžeš prípadne niečo povystrihovať cez časovú os, ale to už je o dačom inom. Tu si môžeš video pozrieť, ako bude v kompletnej kvalite vypadať. Nevšimaj si tú debilnú hru, čo tam ja mám. Ale bola to jediná hra, ktorú sa mi podarilo presiahnuť tie 4 GB, aby mi to rozdelilo. Dôležité upozornenie. Minecraft ti nerozdelí 15 minút 2 GB. V pohode môžeš natáčať. Dobre, cez súbor si nájdi, keď to budeš hotové, tak cez súbor si nájdi uložiť súbor filmu, umiestnenie tento počítač, aha, ďalej, názov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobre, ideálne, videa, ďalej, tu sa ťa chce, že ako ten súbor chceš uložiť, v akých nadstaveniach. Neviem ako tebe, mne to šuplo celkom... ak je toto celá veľkosť? No, uvidíme, koľko toto pracuje. Tu budeš mať nejaké informácie o veľkosti, dáš ďalej. A toto bude jedna z vecí, na ktoré budeš dlho čakať, takže... Takže ja to asi strihnem a ukážem už ten pôvodný súbor a prípadne ako to nahrať na YouTube. Len či sa to stopuje. Dobre. Takže video už bolo nahrané. Aj počítač medzičasom vypnutý, ale to je jedno. Videa. Takže toto je to video. 42,7 MB. Dobre, v pohode. Takže teraz si môžeš video normálne pustiť. Má to normálny formát. Všetko pokope spolu ide takmer plynulo. Dobre. A teraz ho ešte dostať na YouTube. Som si povedala, že keď už robím toto, že dám aj ako to dať na YouTube, keďže si sa to minulo pýtal, aj keď je to dosť jednoduché. Tu v tomto hornom riadku máš odovzdať, takže sa na to klikneš. Najhoršia veta, ktorá má série, dĺžka do 15 minút. No, dobre.
to je jedno. Takže video zase iba pretiahneš, žiaden problém. Tu zmeníš názov, Krahulové dobrodružstva. Počas nahrávania na YouTube to trvá tiež dosť dlho, aj keď nechápem, prečo to mne dneska ide tak rýchlo. Popis videa neriešime, toto tiež neriešime, Kategória hranie hier. Že by sa YouTube už naučil, že čo pridávam, lebo sa to zvyklo pýtať. Dobre, video sa ti nahrá. Prebieha spracovanie vášho videa, vaše video bude umiestnené. Tu budeš mať adresu, že keď sa video spracuje, kde bude umiestnené. Správca videí. A tu vidíš aj stav, v akom je, keď to spracováva. Ukázala by som ti to aj, ako vyzerá, keď už je nahraté. Teda nejako takto, ako tieto nižšie. Ale keďže toto video mi neschvália, pretože má 16 minút a ja mám povolený limit iba 15, aj vďaka vám. Takže takto. Toto bolo iba ukážkové. Je si tu? Dobre. Takže asi toľko k tomu. Dúfam, že si pochopil, ako tie videá pozliepať a dať ich na YouTube. Myslím, že to nebolo vôbec ťažké. Dobre. Takže čoko.